24 Days of Rum, deň 21. Dokáže tento rumový likér zaujať aj rumových puristov, ako som ja? Poďme to zistiť. V okienku 21 sa v rumovom kalendári 24 Days of Rum nachádza Caracas Club Nectar. Pôvod Venezuela. Destilácia Column Still. Zrenie súdy po bourbone 8 rokov, 40% alkoholu. Zaujímavosť, oficiálna stránka uvádza, že v rumovej báze sú macerované kakao, banán, figy a mix citrusovej kôry. Poďme to teda ochutnať. Vo vôni. OK, to ovocie tam nie je až tak naprvú cítiť, ako som očakával. Ale rozhodne tie figy aj banán tam sú v chuti. Po nie až tak odstrašujúcej vôni, v tej chuti sa už dostávame tam, kde som očakával. Je to výrazne sladké, cukríkové a neprirodzené ovocné arómy. Ak 24 Days of Rum otváraš zároveň so mnou, daj mi do komentára